Zdravím vás, vitajte pri ďalšej časti pri návode na Rheinmeter. Dneska si ukážeme, ako treba spraviť taký jednoduchý merač procesora, teda využitia procesora. Ako prvé si musíme mať nainštalovanú AIDu a ako prvé musíme nastaviť, aby nám to malo čo merať, a to sa nastavuje v nastavenia, externé aplikácie, a tuto musíme mať fajku, povoliť zapisovanie hodnôt senzorov do registrov a vyberieme si, čo chceme merať. Teraz tu máme využitie CPU a tam si môžeme navoliť, čo chceme merať. Teraz nám stačí na ten procesor. To je tu využitie CPU, dáme OK. Toto môžeme minimalizovať. To musí byť vždy spustené, aby nám to meralo. Takže musíme mať nainštalovaný Rheinmeter. Tu som si už vytvoril toto. Systém. Dáme upraviť a začneme. Takže prvý riadok, to je taký úvod. Sem si môžeme napísať v podstate, dajme tomu, že všetko, ale napíšeme tam update, ako rýchlo sa to má obnovovať, buď 10, alebo 100, alebo 1000, to je časové. Môžeme tam napísať autora, kto robí tento skin. Napíšem tam seba. To by bolo k tomuto. Teraz vlastne si musíme napísať ten skin, odkiaľ si má brať tie informácie. Nazveme si ho takto. Musí to byť v tých lomených zátvorkách. Teraz, dôležitá vec, je to cez AIDu a cez registre. Napíšeme si registry. Toto všetko si napíšeme. Teraz cestu k tomu, v registroch si nájdeme cestu k tomu a napíšeme si ju sem. Toto si hneď vysvetlíme, to, čo idem teraz napísať. A ešte posledný riadok. To je, aby nám to meralo v percentách. To všetko si ukážeme potom. Dobre, musíme si spustiť toto registre a tu si to nájdeme current user, software, FileWire, AIDA, sensor values. A tam, čo sme si navolili v tej AIDE, že ktoré to má merať, tak toto je na procesor, tu SCPU TI.
A takto si musíme nájsť aj, že napríklad keby sme chceli merať využitie grafiky alebo čo ja viem, teplotu procesora a tak, toto je využitie procesora. Preto som to napísal sem, odtiaľ si to bude brať tie informácie. Toto si môžeme vypnúť. Teraz, toto je vlastne ten merač. Teraz toto, odtiaľ to si bude brať informácie, to čo teraz napíšeme, to bude, najskôr si dáme textové, tiež to musí byť v tých lomených zátvorkách, meter string, akože to bude text. Teraz veľmi dôležité, toto, a sem si musíme napísať toto, že odkiaľ to bude brať tie informácie. Toto. Measure CPU usage. Kopírovať, to si dáme sem prilepiť, nech to nemusíme písať. A vlastne teraz, toto čo sme teraz napísali, to si bude brať informácie z tohto merača, ktorý sme sem zadali. Teraz, ako to má vlastne vyzerať? X to je súradnica, x-ová to je vodorovná, y-ová je zvislá. Tam si môžeme dať hoci kde, že kde to má byť na tom monitore. Dal som 100, 100, takže to bude 100 od ľavého okraja a 100 od horného okraja. Teraz farbu toho písma. Tam si môžeme dať napríklad 255, 255, 255, to je čisto biela. Teraz výška, veľkosť toho písma, ja neviem, 11. To všetko si ukážeme za chvíľku. Font face, ako to má vyzerať to písmo, neviem, môžeme skúsiť impact, anti-alias, aby sme to nemali hrobolaté, jednotka je zapnuté, nula je vypnuté. Keby to tam nebolo, tak to je akože vypnuté. Percentuál, aby to bolo v percentách, tiež jednotka zapnuté. Tiež jednotka. Teraz text. Čo tam chceme mať napísané? Napíšeme si tam CPU usage. Teraz zase, aby nám to ukazovalo v percentách. Takto. A ešte toto. Teraz si to uložíme. Uložiť. Musíme aktivovať ten skin. A už to tu máme. Využite procesora momentálne 10%, 11%, podľa toho, čo robíme. Teraz napríklad si môžeme zmeniť farbu. Dáme si hociakú nejaké číslo. Keď chcete konkrétnu farbu, stačí si nájsť na internete kódy k tým farbám. Môžeme si dať takto. Neviem, jaká to bude farba. Uvidíme. Zase uložiť, obnoviť a je to taká žlto-zelená. Toto je tá veľkosť, môže to byť väčšie. Záleží od toho, ako to chcete. Teraz si dáme a ešte vám ukážem toto. Anti-alias 0. Uložiť, obnoviť a je to také hrobolaté, také nepekné. Dáme si jednotku, nech to je také hladké, pekné. Obnoviť. Je to také krajšie potom. Teraz si dáme taký bar
bar, merač. Meter bar, zase hranaté zátvorky, meter bar, zase tento riadok, veľmi dôležitý, aby nám to meralo z tohto, čo je tu ako v prvom. Kopírovať, prilepiť. Teraz zase súradnice. X-ová môže ostať 100, Y-ovú si dáme, neviem, 125, príklad, tam si tiež môžete dať, kde to chcete mať uložené. Teraz šírka toho baru, môžeme si dať 150, výška 15, teraz farbu. Toto je, čo sa bude na tom bare posúvať, farba toho. Tu si môžeme dať takú istú, jak sme dali v tom texte. Teraz pozadie toho baru. Tá by mala byť taká inšia trošku. Môžeme si dať takú bielu, ale priesvitnú. Dáme sem 30. Teda to posledné číslo, tá 30, znamená, že to bude priesvitné. Keby som tam dal 255, tak to je úplne biele. A 0 už by to nebolo vidno. To všetko si ukážeme. A ešte tento riadok, posledný. Orientácia toho baru. Dáme horizontál. Keby som tam nenapísal tento riadok, tak ten bar je vertikálny. A vtedy by som si vymenil napríklad toto, že šírku by som dal menšiu a tú výšku, aby tam bolo rozoznať, že ako sa to posúva. Uložíme si to, obnoviť. Teraz som to trošku zle posunul. X-ovú si dáme viacej trošku. Aj Y-ovú 130, aby to bolo tak pod sebou. To už si treba doladiť, aby to bolo ešte trošku dlhšie si to dáme. Nech to je rovnaké. Podľa toho textu. Tak. Teraz to vlastne meria využitie procesora. Aj tuto ukazuje v percentách a tuto ten bar. To je tých 11% z toho celého. A čo ešte? Môžeme si toto skúsiť vymazať. Dám si to takto, aby som nemusel písať. Uložiť. Obnoviť. Teraz sa to posúva tých 11%, alebo v podstate koľko to bude využitie, sa posúva z dola hore. Keď to tam není napísané. Keď to dám naspäť. Uložiť. Horizontál a už sa to posúva zľava doprava. Takže toto, čo je ten merač, to sa dá robiť cez hociaký program, ja neviem, CoreTemp, alebo no je ich veľa, ale tento sa mi zdal taký najlepší, lebo v tej AIDE sa dá nastaviť všetko, čo chceme merať, nemusím mať veľa tých programov všelijakých, čo to merajú. V tej AIDE je naozaj všetko. Akurát treba sa pohrať s týmto, že ktorý merač je vlastne ktorý, že toto, kým som prišiel na to, že je to využitie toho procesora. Ale je to, toto keď už si spravíte, tak potom už to je jednoduché. A čo vám ukážem ešte? No, to je asi všetko. Toto je taký jednoduchý merač využitia procesora. Nič ťažké. Ešte tuto si môžete zmeniť font toho písma, aké to má byť, farbu, veľkosť, umiestnenie. Keď dáme 0,
y0, bude to hore v rohu. A tuto meter bar, keď si dáme x môže ostať 0 a y, dajme tomu, dáme si veľkosť tohto písma 20 R, tak to znamená, že sa to bude, no, mal som dať viacej, 30, aby to bolo tak pod tým. No a ale dáme si naspäť 10 a 10, aj toto 10, 30. Hops. To si viete posúvať kam chcete a uložíte si to tam, kde chcete. Vždy keď si uložíte, tak to uložiť, vždy treba obnoviť ten skin, aby sa to aktualizovalo vlastne. Takto isto sa robí aj na tie ostatné, na rámku alebo na hard disk alebo na otáčky procesora alebo otáčky grafickej karty, teda chladiča grafickej karty. No a to je asi všetko k tomuto. Ešte potom si môžeme ukázať, v ďalšom videu si ukážeme taký spúšťač jednoduchý, ako spraviť. A potom neskôr si ukážeme aj, ako treba spraviť napríklad hodiny alebo merač rýchlosti internetu, download a upload. Všetko sa dá v tomto Rainmetri krásne spraviť, všetko podľa seba, ako sa vám to bude páčiť. A takže ďakujem za pozornosť. Majte sa zatiaľ.